Druhé pokračovanie Snyderovej ságy má násobne viac akcie a je tu enormne cítiť Snyderov vizuálny štýl. Jeden by povedal, že keď random zastavíte tento film, tak ten frame, na ktorý sa budete pozerať, je veľmi pravdepodobne krásne pozadie na váš monitor. Žiaľ, keď sa to zase rozpohybuje, tak je to esencia nudy a nezáujmu. Film trpí všetkými neduhami toho prvého, čo sa dalo čakať, keď sa točili zaraz. Najväčšie zlyhanie je fakt, že tento film je kópia toho prvého. Všetky postavy sa zase raz zídu, tentoraz pri stole, a dajú si kolečko, kto je kto. A divákovi to stále bude úplne jedno. Žiadna postava nemá čím zaujať, a to napriek tomu, že ju hrajú herci, ktorí majú na podstatne viac než tento film. Dej filmu je úplne rovnaký, intergalaktické impérium, ktoré je schopné postaviť umelú inteligenciu, roboty a obrie vesmírne koráby, zjavne stále spaluje uhlie a na prežitie potrebuje obilie od jednej bohom zabudnutej dediny.